No už to má ten správny šmrnc. To je sexy. Kukuricu akorát tlačím husie do krku, ale sebe ne. Ja som študent, ja to viem. Čo máš proti môjmu pire? Je to pire. Keď niekto povie pri mojom stole, že je tu hnusné jedlo, nehnevaj sa. Bolo to prehnané, ale bola som brutálne sklamaná. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.